Tak, u nás dobrý večer, neviem ako u vás. Ja som Vlado Hanbálek. Ja som Zuzana Zimová. Ako každý pondelok je to ďalšia časť zo série našich 10 minútoviek. Tentokrát prejdeme k téme kontrakty. A ako ja hovorím často kontraktovanie, lebo niektorí ľudia, keď povedia slovo kontrakt, tak myslia zmluvu alebo dohodu, a my ideme hovoriť o metóde práce. My ideme hovoriť o tom, ako sa s ľuďmi môžeme rozprávať, tak aby sme si lepšie porozumeli, aby sme vytvorili dohodu, aby bolo jasné, čo spolu ideme robiť. Takže preto hovoríme o metóde práce, ktorá sa nazýva kontraktovanie. Každopádne, kým sa k tomu dostaneme, tak len zhrniem, minule sme sa bavili o tom po dva pondelky, aké rozhovory rôzne vedieme, aké je to, keď vedieme pomáhajúce rozhovory, aké je to, keď do tých rozhovorov, ktoré vedieme, prinášame našu perspektívu a chceme ľudí viac motivovať my, alebo poučiť, naučiť ich niečo, alebo o niečom ich presvedčiť, prípadne informovať, a aké sú riziká takýchto našich impulzov, ako to robiť bezpečne. No a jeden zo spôsobov, ako to robiť dobre a bezpečne, čokoľvek ideme robiť, je použiť to, čo nazývame kontraktovanie ako metódu práce. A kým pustím slide, tak chcem povedať taký úvod, že vlastne budeme sa postupne baviť o rôznych typoch toho, čo kontrakt je, alebo dohoda, a aké typy dohôd môžeme mať. Pretože každopádne, len tak zľahka, existuje dohoda o finálnom výstupe toho, kvôli čomu sme tu a čo má byť na konci našej spolupráce. A môžeme mať kontrakt o vlastne tom, kvôli čomu sme tu a čo má byť výstup. Ale môže byť aj dohoda o tom, že ako budeme a na čom pracovať parciálne po častiach, a ako budeme vedieť, dohoda o tom, na čom spoznáme, že sa blížime k tomu cieľu, keď nejaký cieľ má byť ten vo finále. Ale môže byť aj dohoda o tom, že čo budeme robiť spolu na tom našom stretnutí, aby sme sa zase pohli o kúsok ďalej smerom k cieľu. Alebo môže byť aj dohoda o tom, na čo zameriame pozornosť v danom momente. Takže je to obrovská téma kontrakty, budeme sa tomu venovať niekoľko našich takýchto 10 minútoviek. A dneska sa vlastne tak všeobecne pozrieme na tú tému, že čo to vlastne tá dohoda je, čo ten kontrakt je, na akejkoľvek úrovni, čo je tá dohoda alebo kontrakt. Ale chcem s tebou urobiť takú dohodu, Zuzka, že či sa môžeme pohnúť v tejto chvíli o kúsok ďalej. Myslím si, že áno, že je čas na nejaký slide, aby sme sa mohli tak štrukturovane odpichnúť. Tak, tak. To bola vlastne dohoda, ktorú robím s ľuďmi, keď sa chcem pohnúť o kúsok ďalej a urobiť vlastne taký kontrakt v rozhovore, mini kontrakt. Takže je to OK teda, hej? Mhm. Dobre. Tak ja pustím jednu prezentáciu, ktorá definuje ten kontrakt. Neviem, či ju vidíš. Je už vidno? Zatiaľ nie, ale ako obvykle sa isto zjaví. Už je tu. Dobre. Prejdem pár bodov a vysvetlím z perspektívy tých bodov, že o čom to vlastne je a čo to vlastne ten kontrakt je. Takže budeme sa baviť o východiskách tejto metódy a prečo ju používame. To kontraktovanie. A to prvé východisko je, že pracovník a klient majú spoločnú zodpovednosť za dosiahnutie zmeny, ktorú chce klient učiniť. Čiže není to na pracovníkovi iba, aby zabezpečil všetko, aby zmena nastala. Je to na 50% na pracovníkovi, to je 50% mojej zodpovednosti, aby veci išli, a je to 50% na klientovi, čiže je tam spolu zodpovednosť klienta, aby niečo bolo možné. Dáva ti to zmysel? Dáva, len ja mám vždy problém s tým, keď ty povieš, že 50% a 50%, lebo pre mňa je to, že každý preberá 100% zodpovednosť za svoj diel práce. OK. Hej, že to nie je jedna práca, ktorá sa dá naozaj rozdeliť na polovicu, ale že každý do toho dávame niečo a preberáme za svoju časť práce 100% zodpovednosť a nulovú zodpovednosť za časť práce toho druhého. Jasné. Jasné, jasné. A to je veľmi dôležité si uvedomiť, že ten klient môže mať rôznu kapacitu, ako sme minule o tom rozprávali, čo je tých jeho 100%. Pre niekoho to tých 100% je, že
nevládze nič iné, len byť s nami a prísť pravidelne a možno na chvíľku si vydýchnuť u nás. A pre niekoho tých 100% je, že rozmýšľa o tom, aké kroky prevezme, akú zodpovednosť zoberá, aké kroky urobí. A pre niekoho je 100%, že robí a príde referovať o tom, ako sa mu darí a nedarí a čo môže robiť inak a lepšie. Čiže u každého je 100% tej zodpovednosti a my potrebujeme porozumieť tomu, že čo vlastne je možné v danom čase, v danom momente s daným klientom. A urobiť o tom ten kontrakt. Alebo taká tá vzájomná zodpovednosť predpokladá postoj otvorenosti, jasnej komunikácie a úcty. Čiže klient na to, aby mohol byť otvorený, aby mohol jasne komunikovať a aby si mohol vážiť vás a vzájomne vy jeho, potrebuje sa cítiť bezpečný. Nemyslím si, že jasná komunikácia a otvorenosť je možná vtedy, keď sa ľudia necítia bezpečný. Čo si ty o tom myslíš? Predpokladom vytvorenia dobrej dohody je bezpečie. Platí to z tvojej perspektívy? Pre mňa predpokladom akejkoľvek komunikácie, ktorá má k niečomu viesť, je bezpečie. Že ja mám bezpečie ako absolútny základ komunikácie medzi ľuďmi. A tá vzájomná úcta a rešpekt naozaj musí stať na tom, že sa necítim byť tým druhým ohrozená alebo prostredím, alebo situáciou. Jasné. Bezpečne a isto sa cíti pracovník v tej chvíli, keď on vie, čo sa deje v ňom, čo potrebuje pre seba, aby sa mohol cítiť bezpečne a isto a vie si to vytvoriť a zároveň vie spolu vytvárať bezpečie a istotu a taký dobrý rámec, holding environment, hovoril Winnicott, pre toho, s kým sa rozpráva v tej komunikácii. Obe strany sú zodpovedné rovnako. Nie pracovník má robiť veci pre klienta a nie klient by mal očakávať od pracovníka, že bude niečo robiť za neho. Dôležité je, že sa zúčastňujú na tom procese zmeny a že z toho vyplýva, že by mali oba jasne vedieť alebo teda aj vidieť, ako si prácu rozdelia. Preto sa uzatvára tá dohoda. Máš poznámku, kto je to tomuto bodu? Myslím si, že to je také zhrnutie toho, čo sme hovorili pred chvíľou. Tak. Myslím si, že na to nadväzuje ten ďalší bod, že to je o takej spolu zodpovednosti. A ja som tu len povedal, že pre niekoho môže byť tá už preťažujúce častokrát vôbec niekam prísť. Preto je napríklad dôležité si uvedomiť, že sú klienti, ktorí nevládzu prísť. A my musíme ísť za nimi napríklad. Ale práve preto potrebujeme porozumieť, že kde sú naši klienti a za čo oni dokážu prebrať zodpovednosť. A práve preto potrebujeme vytvoriť to bezpečie, aby oni mohli naformulovať to, čo je vlastne dôležité. Ale je tam aj vhodne veľa slobody. Ja môžem, chcem a viem niečo dať a ten klient môže, vie a chce niečo priniesť do toho dialogu. OK. Tu sa tiež zastavím. Aj pracovník, aj klient musia byť kompetentní prácu vykonať a pracovník musí mať odborné zručnosti potrebné na facilitovanie klienta pri želanej zmene a klient musí porozumieť tej našej ponuke, tej našej dohody a musí mať schopnosti vlastne realizovať ju. Keď hovorím, že sa tu zastavím, tak mne sa zdá, že na Slovensku je trochu taký folklór, že pomáhajúci pracovníci robia veci, ktoré nevedia robiť alebo nemajú na to možnosť, priestor a podmienky, alebo niekto im dáva prácu, ktorá ich môže preťažovať. Mm-hmm. Lebo ešte napríklad vo vývine svojom profesnom je to príliš náročné, lebo nemajú napríklad vzdelanie potrebné k tomu typu práce. Čo poradíš? Neviem, niekedy je to strašne ťažké, pretože sama si uvedomujem, že koľko veľmi náročnej práce tu na je. A tiež občas prepadám, však niekto to musí rýchlo urobiť. Ja neviem, keď deti trpia, alebo keď sú rodiny v kríze, ťažké rozvodové veci, že veď niekto im musí pomôcť. A ja si myslím, že tu na potrebuje celý ten systém obrovskú reflexiu, tak ako som hovorila, že ja robím reflexiu, ak som netrpezlivá v tom minulom dieli, tak tu nás si myslím, že celý systém musí urobiť reflexiu v tej netrpezlivosti a v tlaku a prijať nejaké zmeny, že ako to urobiť tak, aby v konečnom dôsledku tá netrpezlivosť tým klientom neškodila.
Lebo to môže byť veľmi preťažujúce alebo aj zneisťujúce, čo ponúkame, ak nevieme presne, čo ponúkame, alebo ponúkame niečo, čo nie je možné. Dokonca to môže byť traumatizujúce, aby som sa nebala toho, že to je poškodzujúce klienta. Takže my obaja veľmi odporúčame naozaj si ujasniť, čo viete, chcete a môžete robiť s ľuďmi a spísať si to možno, ponúknuť im to a jasne povedať aj to, čo neviete robiť s ľuďmi, čo nechcete alebo čo nemôžete robiť, lebo na to nemáte vytvorené podmienky. Inak ťažko vyjednávať, čo je ten posledný bod, že vlastne ten kontrakt vzniká vyjednávaním. Dohoda vzniká vyjednávaním a slovo vyjednávanie, ako keby sme odložili do biznisu, ale toto není obchodnícke vyjednávanie. Toto je ako keby vytváranie priestoru pre spoločnú dohodu v nejakom zdieľaní toho, čo viem, chcem, môžem, toho, čo ten človek oproti mne dokáže, akú zodpovednosť si každý vlastne vie prevziať na svoje plecia. Ja to tu stopnem, ten sharing. Možno, ak máš v tejto 10 minútovke ty nejaké posledné slova, ktoré by si chcela priniesť. Bodka na záver. Áno. Ja si myslím, že zase je to o tom nepodľahnuť tlaku aj pri tom vyjednávaní a pri kontraktovaní, lebo ja môžem mať síce krásny obrázok, čo ja chcem s klientom robiť, ale pokiaľ on to slobodne nepríjme, tak ho nemôžem do toho dotlačiť a treba si neustále uvedomovať a reflektovať, že je tam mocenská nerovnováha. A veľmi jemne počúvať klienta, že kde už on je taký, že nesvoj v tom príjmaní toho, čo mu ponúkame. Tak. Prosím vás, hľadajte pre seba podporu, aby ste boli istejší v tom, nielen ako porozumieť klientovi, ale aj v tom, že ak počujete a vidíte veľa utrpenia alebo veľa naozaj ako keby želaní, ktoré vlastne vidíte, mnoho problémov, mnoho cieľov, tak zoberte si pre seba podporu, aby ste vedeli sa oprieť o to, alebo o niekoho, kto vám vie byť napomocný, že v tejto chvíli je možné toto. A toto dokážem s pomocou niekoho iného, aby ste na to neboli sami. To je také moje prianie aj pre vyjednávanie kontraktov. Tak. Dáme pekný pondelok, alebo kedykoľvek to pozeráte. Majte sa dobre. Majte sa dobre.